8 typov plýtvaní. Hlavnou úlohou Lean nástrojov je identifikovať a odstraňovať plýtvania z procesov. Plýtvaním alebo stratami nazývame v Leane všetko, čo nepridáva v procese hodnotu alebo čo spôsobuje znižovanie efektívnosti. Pri úlohách a procesoch v práci je niekedy ťažké vedieť, kam sa pozrieť a určiť, čo procesu ešte dáva pridanú hodnotu a čo nie. Keď sa naučíme plýtvania pomenovať, v budúcnosti nám to pomôže rýchlejšie ich identifikovať a vykonať kroky k ich eliminovaniu. Lean pomenoval 8 základných typov plýtvaní. Presuny, zásoby, pohyby, čakanie, nadmerné spracovanie, nadprodukcia, vady a nevyužitý potenciál pracovníkov. Poďme si ich v skratke definovať. Presuny alebo transport je zbytočný pohyb materiálov alebo výrobkov, ktorý priamo nepodporuje okamžitú výrobu. Je to činnosť bez pridanej hodnoty a navyše materiál je vystavený poškodeniu pri nadmernej manipulácii. Zásoby sú dodávky presahujúce aktuálnu potrebu. Zásobami rozumieme nespracovaný surový materiál, rozpracovanú prácu a hotové výrobky čakajúce na zákazníka. Prebytočný inventár sa môže rýchlo nahromadiť a viazať tak finančné a iné zdroje kvôli ďalšej manipulácie a potrebe priestoru na skladovanie. Pohyby sú extra kroky alebo pohyby ľudí potrebné na prekonanie neefektívneho usporiadania pracoviska, pracovných nástrojov a softverov. Aj hľadanie stratených súborov v priečinkoch možno nazvať zbytočnými pohybmi. Hýbať sa a pridávať hodnotu nazývame prácou. Hýbať sa a nepridávať hodnotu nazývame skrátka pohybom. Čakanie. Čakaním nazývame obdobie nečinnosti, ku ktorému dochádza v dôsledku nedokončenia predchádzajúcej podmenenej činnosti na čas alebo jej nedodaniu vôbec. Toto plytvanie predĺžuje čas cyklu, počas ktorého sa nevykonáva žiadna aktivita s pridanou hodnotou. Nadmerné spracovanie. Sú to nepotrebné kroky, ktoré produktu alebo službe nepridávajú ďalšiu hodnotu. Napríklad opakované spracovanie, opakovaná manipulácia, nadmerná komunikácia, zahltenie e-mailami, byrokracia a dvojitá kontrola. Ak máme procesy nastavené dobre, potom platí citát: kvalita sa nekontroluje, kvalita sa vytvára. Ďalej sa nadmerné spracovanie často dostáva do procesov ako výsledok riešenia defektov, nadprodukcie alebo nadmerných zásob. Nadprodukcia je vyrábanie viac než je potrebné, rýchlejšie než je potrebné alebo skôr než je to potrebné. To všetko vedie k nadmerným skladovým zásobám a nákladom spojeným s nimi. Vady sú produkty, materiály alebo služby, ktoré nespĺňajú očakávania, nie sú v súlade so špecifikáciou alebo boli poškodené v dôsledku chýb. Vady sú všetko, čo nebolo urobené správne na prvý raz a musia byť opravené, prerobené, znovu roztriedené a tak ďalej. No a nevyužitý potenciál pracovníkov nastáva vtedy, keď vysoko kvalifikovaný pracovník vykonáva prácu, ktorú nebolo treba vykonať vôbec, alebo ktorá mohla byť vykonaná automatickým softvérom alebo strojom. Napríklad prepisovanie údajov z Excelu do Excelu alebo upratovanie stavebnej súti kvalifikovaným elektrikárom. To má za následok frustráciu zamestnancov a pocit nenaplnenosti.